Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Tentokrát sa premiestňujeme do novej destinácie. Tá nová destinácia je hneď za mňou. Volá sa to, že Ostrov Kočang. Ideme týmto veľkým trajektom. Tam niekde vzadu je môj autobus. A dneska si zdokumentujeme, ako nájdem hotel, ako sa ubytujem a možno aj niečo viac. Sú asi 2 hodiny po obede. Tam je pevnina, z ktorej sme prišli. Cesta sem trvala asi 4 hodiny z Pattaje. A tu je Ostrov Kočang, kde strávime niekoľko nocí a o ktorom absolútne nič neviem. Čo ma hneď prvé prekvapuje, že je to hornatý ostrov. Nečakal som, že to bude až takýto hornatý ostrov. A o malú chvíľu by sme mali vystupovať. Asi 15 minútovú jazdu sme zvládli z pevniny úspešne. Tu vidím hneď prvú pláž a hneď za ňou je cesta, takže ja plánujem si tu prenajať skúter a pobehať celý ostrov najbližšie dni. A pred nami už je pristav, len problém je, že ja asi budem musieť ísť do autobusu hneď teraz a cez pristav prejdeme autobusom, lebo tak sme vlastne aj prišli. Páči sa mi to tu, kultná modrá voda, pekná a pekná pláž. Uvidíme, čo ponúka tento ostrov, fakt netuším, nemám šajnu, ale veľa ľudí si to pochvaluje, mal by to byť dovolenkový ostrov. Teda na ostrov a pôsobí zatiaľ veľmi dobre, tam tá pláž ukudňujúco, je tá voda, teším sa. Všimajte tento autobus, sú to sami chlapi a veľa pochodcov, je to zvláštna atmosféra. Vieme, ako vyzerajú miestne taxíky alebo autobusy, ktoré sa môžu využívať, ale ja chcem ten skúter si prenajať, tak dúfam, že s tým nebudú nejaké problémy. Tam hore nápis Welcome to Kočang ste mohli vidieť. Po dlhom čase, asi po hodine a pol, som konečne vystúpil. Bolo to také zaujímavé, lebo a každý musel tam zadať, keď som si kúpoval tú vstupenku, lístok na autobus a celé toto. Jak takto to tu vyzerá. A tak tam musel dať jeden asi z 10 hotelov, normálne tam bol scrollovacia lišta a musel som si vybrať a ja nemám žiadny hotel zabukovaný, tak som tam dal. A teraz prišli sme nejakému hotelu a kričali moje meno, že mám vystupovať a že mne sa proste nepačil sa mi ten hotel, lebo nebol na pláži, nejaká bažina tam bola. Ja že ne, že poďme ďalej a všetci a veľce sa do mňa navážali, že to ale takto nemôžem a neviem čo, úplne nezmyselne však. Ja som nezabukoval ten hotel, ja som iba tam vybral, lebo tam nebola možnosť iná a hotel si ja chcem vybrať až na mieste. Takže idem teraz hľadať hotel. Tu som videl prenajom skútrov, takže ja si chcem prenajať skúter, tuším stojí 200 na deň. Na skútri si chcem nájsť hotel, lebo tie fotky sú katastrofálne klamlivé. No túto požičovňu skútrov som myslel, toto som videl z okna, 200, čiže 5 eur na deň. Každý má aj poznávaciu značku, ale nie je tu nikto, kto by ma obslúžil, to je trochu problém. Veľa prilieb, dúfam, že nebudú chcieť vodičak, lebo to môže byť zase prúser, ako zvykol byť v minulosti už. No je čas vybrať jeden z týchto skútrov. Tam vzadu sú aj benzínové kanistre, ale nechcem sa moc hýbať. Tento človek je úplný mechanik, tam číhajú na mňa dva psy, na ktoré pozerá mačka zblízka a provokuje ich. A tu je strašne veľa nejakých výrobkov, prostriedkov, olejov. Tento typek je podnikateľ s dopravnými prostriedkami. Hlavne asi motorkami a skútrami. Máme konečne skúter, takýto oranžový. Nevyzerá zrovna najnovšie. Ale tak darovanému zubu sa na koňa nepozerá. A idem teraz nájsť nejakú reštiku, kde si sadnem. Nájdem nejakých pár hotelov a te potom pôjdem osobne popozerať. Čiže takto si ja hľadám vlastne hotely. Nefunguje mi tachometer. Tu sa nachádza pláž, na ktorej sa nechcem pravdepodobne ubytovať. Len páčil sa mi tento hotel nielen zvonka, ale aj na obrázkoch. Tak keď už idem okolo neho, tak som sa rozhodol, že ho idem omknúť.
ako potenciálne ubytko a možno sa aj nájsť. Haló. A toto je ten pohľad, čo ma tak trochu uchvátil. Tento basén je fajn, vyzerá tu všetko tak skromnejšie. Čo tu je umelá tráva, poďme po kamienkoch. A veľmi pekná pláž. Len trochu mi vadí, že tuto nie je vôbec nočný život. Vidíme sa tu na jeden večer, čo poviete. Takto výhodná pláž. A môže byť ako. Mne sa to začína páčiť. Izba stojí 30 eur, alebo tak nejak 25 až 30 eur. Podľa mňa dobrá cena, len mi trochu vadí tá lokalita, že je to tu také mŕtve. Ak by som chcel možno dneska niečo akčnejšie, a tá akčnejšia pláž je o pár kilometrov ďalej. Majú tam aj vily a vily s bazénom priamo na pláži. Aj v jednej z vil, tuším, tam nemali oni bazén, tam bola česká rodina. Som tam, mali tam paštiky otvorené a už sa tam natierali chleby. Väčšia česká rodina tam bola, po česky hovorili. Tak som sa trošku pobavil. A idem ďalej na tú pláž, kde sú aj nočné bary. Sunuli sme sa o pár kilometrov ďalej, sme na novom hoteli. A aj na tej pláži, na ktorej chcem byť. Tu je hotel, ktorý vyzerá celkom dobre. Len je trošku drahší. Stojí tuším až 50 eur na noc. Rozmýšľam, že si ho napriek tomu zoberiem. Len musím pozrieť, aké tu majú izby. Lebo toto sú zrejme také tie drahšie kabany. Tie tu teoreticky môžu stať aj 100-150 eur. Po chvíľu je západ slnka, tak idem hľadať túto na ulicu. Nejakú reštiku. Najesť sa. Vygoogliť, či chcem tento hotel, alebo či tu nie je niečo ideálnejšie, lepšie. A čo som si ďalšiu vec všimol, tu hneď oproti sú bary. Že vraj je, môj známy mi hovoril, ktorý tu už bol, tuším 3 noci alebo 5 noci, že tu na tejto ulici sú jediné bary v celom, na celom ostrove. Ale ešte moc skoro, ale už sa tam upratuje. No a ja by som potreboval tú reštauráciu. Len vidím, že odtiaľto opäť trošku ďalej je všetko. Tu hore hlavná cesta, od nej sme teraz prišli. Tu som zaparkoval skúter. A tu sa nachádza celkom slušný, že Grand View Resort. Vyzerá dobre a je relatívne lacný. A má tu aj reštauráciu. S pekným stromom. Veľa vecí na výber. A poďme pozrieť tento západ slnka. Asi sa tu aj rovno najem. Lebo toto ma oslovilo a má tu mať aj dobrý bazén hneď pri mori, čo som teda videl aspoň na fotkách. Wow, to slnko. Toto sa mi fakt páči. Toto sa mi začína ľúbiť. Len kde je ten bazén? Kde je ten bazén? Ten bazén vyzerá, že je tamto. Nevidím ho. Mne sa tu páči. Toto budú určite tie drahé vily. Tam sú tie krásne pláže. Toto mi vadí, že tu nemám pláž. No, teraz som si to uvedomil. Nemám tu pláž. Ja chcem ráno vybehnúť na pláž. Toto je asi taká dosť dôležitá vec pre mňa. Kamene tu nahádzali, no. A zabetonovali to kameňmi. A tam vidím, že je krásna pláž. Skúsim sa ešte tam pozrieť. Mal by som sa rýchlo nájsť, len zase bojem s časom, alebo západ slnka. Jedna vec, čo je ešte celkom zvláštna, že tu nie je nikto. Aha, až tu, na pár kabanách. Sú nejakí ľudia. Veľmi bielý, jemný piesok, zrejme dovezený. No. Ešte veľký rezort. Veľký a pekný rezort a všimajte vzadu tie vysoké hory. To všetko si tu pobeháme. Dúfam, že bude pekné počasie najbližšie dva dní. Niekoľko pekných chatiek a našiel som aj bazén a veľmi silno rozmýšľam, že predsa len si tento hotel zabukujem, aj keď je to tu také zastaralejšie. Odrádza ma táto voda. Prečo je taká zelená, žltá alebo jaká? Toto ma odrádza, no. Prečo není modrá voda? Neviem, no. Idem sa ešte rýchlo pozrieť, ale cena je dobrá, cena je lákavá, dobrá poloha. Masážne salóny sú tu, reštiky na okolo. Máte tu aj fitko s bežeckým pásom. A môžete pozerať von. Cena tu je tuším okolo 1100 euro. 1100 bátov, alebo 1000 bátov. Nemá to tu ten piesok, pláž a vyzerá to tu také zastaralejšie.
Neviem, mám dilemu. A páči ma čas, koľko hodín? 16:16. Ďalšia vec, čo ma tak trochu odrádza, sú títo obrovskí červení mravci. Kámo, toto keby ma mal štípať takýchto veľkých mravcov, neviem, či som vôbec videl. A červení, to sú štíplaví určite. Obrovská kolónia. Hneď pri bazéne, so žltou vodou. Tak nakoniec idem ešte pozrieť jeden hotel, som objavil, tak som zvedavý. A ten tam už by som chcel zostať. Ten je tam na tej pláži. Pieskovej. Tam hore už pomaly zapadá slnko. Tu je hotel, do ktorého by som chcel ísť, ale neviem nájsť, ako tam sa mám dostať, lebo tu je tráva. Tam som bol, tu som zúfalý. Bol som sa pozrieť na iný hotel. Zabukoval som si ho, zaplatil som. Páčil sa mi. Ale potom mi povedali, že moja izba je na druhej strane za cestou. Že nie na tejto strane pri mori, ale tam. A to vôbec nemali napísané v tých oných. Ja že takto chcem zrušiť, čak neby, a oni, že upgrade, samozrejme veľmi drahý upgrade mi pomohli, že môžem byť pri tej vode. Ja že ne. Úplne som tam zabil pol hodinu ďalšiu. Nemali toto proste informáciu, preto ja chcem robiť, stále plánujem do budúcna robiť YouTube videa ohľadom hotelov, lebo oni strašne klamú tie hotely vo veľa veciach. Hello, can I have one kebab, please? Yeah, small, a big, please. Small. You have only chicken? Yep. Okay. Tak už som bol nervózny, tak som si povedal, že tu si urobím jedlo. Zastavil som pri kebabe. A hľadám ešte rýchlo nejaký hotel, no. Tento je lacný, má aj dobrý bazén, výhľad, všetko, ale má izbu bez okna, to je také. Za izbu s oknom je zase obrovský príplatok. Uvidím, musím sa rozhodnúť, ale pravdepodobne zoberiem tento tu, ale musím sa ukludniť a nájsť, takže kebab je tá správna varianta. Tu sa nachádza ten hotel, ktorý nemá okno na izbe, ale zase má krásny výhľad na západ slnka. A stretol som tu aj Slovenku jednu, ktorá mi už dávnejšie písala. Možno si aj prenajmem túto izbu, ale to je o dosť drahšie. A toto je on. Ja som musel ísť cez vedľajšiu reštauráciu, bo naozaj netuším, ako sa tam dostať. A tu je bazén. Krásne je to všetko osvetlené. Nakoniec som sa rozhodol zobrať tento drahší apartmán. Nemám takýto výhľad na západ slnka, na bazén. Trošku mi vadí, že je toto všetko tak na kope, že každého vidí nejak tým spôsobom, ale zase má to aj výhody, tento bar na pláži. A známosti, máme tu známosti. Brutálny západ slnka, takýto som nad morom už dávno nevidel. Vždy nejaké problémy nápadajú, sú vždy dole oblaky alebo niečo. Hello. Tento bar a toto tlá. Včera, ak som sa ubytoval, tak som hneď lahol a som spal v podstate až doteraz. Je koľko? Je teraz niečo po 5 ráno. Je tu aj klíma, všetko v pohode, ale jedna vec mi tu dosť vadí. Je tu dosť veľký cockroach, čo po slovensky sa povie šváb. A akože ja som mal viackrát švábov na izbe, ale tento je trochu aktívnejší, pretože tie šváby, čo som mal doteraz na izbách, oni väčšinou chodili po zemi a rozmýšľali nad niečím. A tento tu, ten zvykne lietať po izbe. Wow. No a nejak som ho natlačil sem, do kúpeľne. Skúsime ho nájsť. Kde si? Tuto naposledy bol na dverách. A akože má prízemnú izbu, ja to chápem, že je ťažko zabrániť, aby sa niečo neprihotelo z tej divokej prírody. Nevidím ho, stále ho nevidím. Nevidím ho. Schoval sa. Ja som ho tu nehal zatvorené asi hodinu. Chvíľu som strihal vlogy. A predstavte si, že by tu teraz vyletel a začal by tu lietať, aby som skolaboval. Fuj, to sú nechutné tie šváby, hlavne to, oni také veľké hrubý pancier. No nič, nechajme švába spať.
Dúfam, že sa tu už nebudem potrebovať osprchovať, dúfam, že sú nejaké vonku sprchy. Len problém je, že neviem ani zatvoriť tieto dvere, takže ona si bude môcť vyletieť aj tak do mojej izby. Tu máme záves a práve vychádza slnko. Tak poďme si... Pozrime sa, že jak to vyzerá. Ľudia spia. Môj plán je následovný. Chcem sa zoznamiť s tou plážou, čo tu je, lebo veľa ľudí tam bolo, bol som unavený, ľahol som a spal. A plus, veci na prane, pôjdeme si dať niekde vyprať, dať. Krásny rezort, tak by som si to predstavoval aj počas dňa, ale tak by zrejme rezort nemohol fungovať. Ten rezort tu funguje vďaka tým ľuďom, čo tu spia. Aha, tí tu nemajú zahrnutý, odhrnutý záves. Čiže ja som si teoreticky mohol asi aj jednu z týchto izieb vybrať. Niektorí ľudia tu dali nehali nedopité čangy. Teraz som si uvedomil, že ja dosť často pijem, keď pijem, tak si dám pivo, že kočang. A ten teda čang. A tento ostrov sa volá kočang. Koch znamená ostrov po tajsky. Čiže tento ostrov sa volá čang. Má meno toho piva, ktoré je asi najpopulárnejšie. Je dosť pravdepodobné, že najpopulárnejšie pivo v Tajsku. Čiže tento ostrov sa volá Koh Chang. Piesok ako vyzerá taký hnedý, no. Není to ten koronský z Kambodže, Korong, ostrov Korong, kde bola asi najlepší piesok plážový, aký som kdekedy videl. Sa podobalo až na také bahno pomaly biele. Ľudia spia, ešte ani reštaurácie nie sú otvorené. Ja sa chcem nájsť a nechať si vyprať veci. Krásna panoráma. Vlny tu bušia, tak poďme si urobiť takú menšiu prechádzku, čo sa tu nachádza. Tu sa budú asi nachádzať nejaké šojaké hotely. Resorty Bambu Kočang. Tento tiež som zvažoval. Ja mám rád, keď máte bazén a vidíte z neho vlastne na more, že hneď vedľa je panoráma toho bazéna a môžete sa pozerať. No, taká netradičná pláž. Domčeky rovno až v podstate pri vode, to keby sa trošku zdvihol, tak všetko je pod vodou, to je čudné. Asi sa to nedieje často. Beach tango, poskladané stoličky a tento tu strom spadnutý. Ale stále živý. No a ja som chcel ísť večer na tie baby, kvôli tomu som sa aj ubytoval na tejto ulice. Pozrieť sa, že ak to tu žije, ale tak ma sa zlomilo, že som hneď zaspal. A spal som to o 4 ráno. Bol som sa spýtať do tohto hotela, lebo ten má pekný bazén, že nad ním som zvažoval. Ten dokonca by zrejme stal asi toľko, čo ten môj. Ja som sa tu trochu prešiel po tej pláži. Ono sa to vlastne opakuje, furt nejaké pekné stromy, rezorty. A asi aj 15 metrový pás pláže. A mne sa to tu páči. Ako, určite sa sem pôjdem prejsť večer a natočiť tu nejaký vlog, že ako tu vyzerá večer a večerná zábava. A môžeme si to tu pozrieť aj viac cez deň, čiže nie takto zášera, keď ešte slnko nie je nad obzorom, ale až neskôr. Ja to tu zatiaľ omlknem, že či sa to a čo konkrétne sa oplatí? Toto nie je ten môj hotel. Toto je ten môj hotel, kde som mal ja bývať, ktorý som si zaplatil. Myslel som si, že ja mám izbu tu. Hej. Pozrite, taký ružový. A on tu má aj bazén dole. To je hneď na tomto bazén. Veľký bazén. A to sa mi páčilo, že z bazéna rovno pozerám sa mňa, že paráda. No ale potom... Aha, môžem vám to ukázať. Potom, keď som to zaplatil, oni tam nemali tú informáciu. A tá fotka z tej izby vyzerala, bola dosť malá a vyzerala, že to pozerá na more. Tak tam som neváhal ani moment a hneď som to kúpil. OK, toto je ten resort. Tu už možno vidíte trošku bazén. Áno, tu je bazén. No a oni mi potom povedali, že moja izba je tu za cestou. Nevyzerá to zle, ale ja že najkámo, že ja chcem byť, mať výhľad hneď, ak sa pozriem z izby a tak. A som povedal, že ja to chcem zrušiť. Najprv nechceli, ale potom som mi povedal, že dobre, že ak mi nedáte na výber, tak ja tu budem.
dávam jednu hviezdičku, lebo ste nenapísali do popisu, že moja izba je v druhej budove. A ja som s tým nespokojný a nechceli ste mi to zrušiť, lebo oni sa furt na Agodu odkazujú. Tak volali do Agody a zrušili to našťastie. Tak som išiel tam. Ono je to docela lacný ostrov, nájdete tu rovno na pláži v tých hoteloch aj izby za 25 eur na noc, hej. Ale tak napríklad, to je tuším na mojom hoteli a nemala okna. No a potom keď už chcete mať také solidnejšie izby, tak to si pripravte tak 50, 60, 70 eur. A napríklad tuto tie horné izby s balkónom, výhľadom te ponúkali za... No, za tých 50 eur. Čo je podľa mňa fajn, ako kde zoženiete takto s bazénom a výhľadom za 50 eur. To je stále v norme. Poďme preč od pláže. Tú pláž vám ešte raz ukážem, keď tu bude viac ľudí, keď tu bude svetlo, keď tu bude všetko krásne presvetlené, keď tu bude žiť. Teraz moc asi nemá zmysel vám to ukazovať. A ďalšia vec, čo vám chcem ukázať, je, že jaký kúsok stačia ste hneď na hlavnej ceste. Tu nejaký chátkový rezort bez bazéna pravdepodobne. Toto sa mi ľúbi, že si tu môžem skutrovať hneď na hlavnej ceste. A máte tu masážne salóny, máte tu reštaurácie, ja neviem, aj bary, obchody. Toto sú všetko zatvorené obchody, ktoré sa o chvíľu budú otvárať. Ďalší hotel. Podľa mňa celkom v pohode, začína sa mi to páčiť. A dneska, ale to si urobím, ukážeme už v druhom vlogu, lebo tento vlog sa naťahuje. Dnešný vlog dáme, poleskneme ešte jedny raňajky. Nájdeme pračovňu, dáme oprať veci a pozrieme sa do druhého vlogu. Toto je ten hotel, kde ma chceli ubytovať. Nevyzerá to zle, no popravde obrovské okna, čo ja mám rád. Vyzerá to pekne, čisto na diaľku. Aj ten park, ale neviem, ten prvý moment, keď mi to povedali, že som na druhej strane, tak ma, a že čo som videl všetky tie pekné hotely, že sú hneď pri pláži, takže kokože ne, že za túto, proste som mohol mať tam tie hotely a zrazu budem tu. Ani som sa tam nebol pozrieť, som rovno povedal, že hneď nech to zrušia, ak sa to dá. Kdekoľvek sem prídete, máte na prenajom motorky, skútre a toto my budeme o chvíľu potrebovať, laundry. Najneskôr do zajtra nech to upracujú. Videl som tu už zo pár slonov hneď pri ceste. A tu sú nejaké atrakcie. Na tie atrakcie zrejme pôjdeme, niekoľko vodopádov, je tam opice. My sme niekde tuto. Tam, čo sa mi páčil ten resort, to bolo tuto niekde. Mac resort, ktorý nevyzerá zle, stojí, to je to, kde pripravujete raňajky, čo sme si teraz ukázali, o 7 ráno budú otvárať. Vyzerá celkom fajn a má tu aj bankomat. Zvažujem, že sa do ňoho presťahujem. Ten môj rezort mi nejak nesadol veľmi, popravde. Ten šváb, stiesnené priestory, neviem, není zlý, ale... Ja som si, keď som sa išiel na Kočang, som si hovoril, že každý deň chcem byť v inom rezorte. Chcem toho čo najviac vidieť. Tak sa budem snažiť každý deň meniť rezort. Toto musím dať za pravdu, to ostrovu Kočang, že majú toto dobre urobené s tými hotelmi. Lebo sa nachádzajú priamo na pláži. A to je fakt dobre. A toto je vlastne bazén hotela Lagoon. S takýmto obrovským bazénom. No, neviem, či sa sem nepresťahujem ďalšiu noc. Toto vyzerá celkom fajn, ešte tam je bar. Tento bogán vyzerá čudne. Ale takýto výhľad a ďalší bar po sedenie. Má tu tam aj reštauráciu na pláži. Si môžete zobrať izby priamo takto. Rovno pri mori. OK, ďalší krásny rezort. Ja si toto pozerám, aby som sa dostal do obrazu tých štandardov, tých cien, lebo ja si to aj zároveň pozerám, že koľko stojí, tak napríklad najlacnejšia izba tuto stojí tuším 45 eur. Hej. Či tá bude možno aj smerom na cestu, ale máte k dispozícii tieto priestory a zrejme budú v cene aj
raňajky. To je ďalšia taká jedna z vecí a mojich stratégií, čo robím. Ja vždy, keď prídem do novej destinácie, tak sa snažím úplne v veľmi rýchlom čase všetko si pozrieť. Proste taká, aby som mal veľmi rýchly prehľad, kde čo je, kde mi čo uchádza, lebo keď sa hneď ubytujete do prvého miesta, tak neviete, kde čo vám uchádza a celý čas trávite potom 80-90% času na jednom mieste a potom zistíte, že koko, že však tam, keby som bol, tak by bolo oveľa lepšie. Čiže tomuto ja sa chcem vyvarovať. Preto som taký akčnejší v prvé momenty, ak prídem do novej destinácie. Teraz ma tu pobavili pouliční bundaši. Jeden, dva, tam je tretí. Vec, ktorá ma práve teraz pobavila, čo je súčasťou Thajska, je to jedna z takých symbolov. Tieto trúbky. Tu je nejaká trúbka, hej, u nás je to všetko zakopané, aby to nezavadzalo. Trúbky, všelijak to tu trčí, neviem čo. A išiel som tadeto a zrazu nejaký zvuk a pozerám. A tu vyteká niečo. Ja dúfam, že to je iba zo sprchy, keď sa niekto osprchuje a tu toto vyteká. A není to z toalet, to by bol pekný humáč. Ale jak tu pozerám na tú špinavú vonu, nesmrdí to. Tak je to zrejme iba toaleta. A ide to sem a toto neviem kam sa vlieva, snáď nie do mora. To by bol veľký humáč už. Aj keď more to prečistí a možno tu do nejakej kanalizácie. Dobre, ideme späť, lebo už nejaké pavučiny som tu chytil na tvár, fuj. Ale preč, vyzerá tu to tak biedne aj to. Užívam sa pomaly východ slnka, pozerám mapu. Všimol som si jednu vec, ktorá je dosť čudná. A to, toto je ten náš ostrov. Že není cesta pozdĺž celého ostrova, napríklad keď sa chcem odtiaľto dostať sem, musím ísť takto. Tam ako keby nebola vôbec cesta. Na toto miesto ideme určite, to si ukážeme v ďalšom vlogu. Tam je šialená stroskotaná loď. Tak toto je smiešne, že tuto nedorobili cestu. A ja to budem musieť takto celá. Čo mi nevadí, lebo aj tak vám toto chcem ukázať, ale je to sranda. Som ešte nevidel taký ostrov. Niečo podobné, čo mi to pripomína, s čím som sa oboznámil, keď som bol v Kolumbii. Pozerajte tu. Tu je Kolumbia. Toto tu. Kolumbia. A tuto je Panama. Hej? Panama City. A ja, že pôjdem z Medellínu do Panama City. A čo som zistil? Není tam cesta. Normálne neviete sa dostať. Asi iba letecky. Amazonské pralesie, neviem čo. Neviete sa dostať do Panamy cestou. Pretože jeden čas som zvažoval, že všetky tieto štáty nejakým spôsobom dám až dole. Ale potom som zistil, že tadeto sa nedá prejsť. Morning. No. Obchodníci už behajú po pláži ráno 6:30. Konečne 7 hodín, otvorili sa prvé reštiky. Ja som si zaplatil 250 bátov, čo väčšinou všade pýtajú tu za švédske stoly. Začínam klasicky tromi vajcami, jedno sa mi ešte robí. Odo mňa to bolo všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu, kde si budeme objavovať tento ostrov počas dnešného a zrejme aj zajtrajšieho dňa. Pôjdeme úplne na juh tej lodi duchov. Párnik duchov, alebo čo to je. Je to dosť veľké, je to zaujímavé. Teším sa a je to úplne na juhu ostrov. Takže podľa mňa je to na dne všetko. My sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.